Čiže pre ľudí, ktorí robia napríklad závody takéto na bicykloch alebo behajú maratóny alebo iné srandy, také tie výkonnostné na dlhé, tak výborný nápoj je namiešať si, čo ja viem, rýžové mlieko, čia semienka, do toho zelený jačmeň, trošku umelctu a máte super drink a môžete na tom jazdiť obrovské množstvo kilometrov, lebo máte všetky potrebné živiny, ktoré to telo ktoré v tom momente to telo potrebuje.